tak boli to rodičia určite, ktorí nás vedeli na nohy. Ja som mal 4 roky, keď sme začali. Tak ako pravil Marcel, otec hrával hokej, takže to bolo jednoduché. Mama s nami chodila a ja som asi začal, keď som mal 5 rokov, Marcel už mladší, takže začali ja sme intenciál spolu. Môžeme ešte takže ďakujeme za odpoveď. The four men, Hossa and Michael Hossa, they started to play hockey when they were 4 and 5 years old. The main reason why they started to play hockey was because of the parents. The parents